nielen sebe navzájom, ale aj tomu dieťaťu. Práve tá Božia láska sa s rodením Ježiša zviditeľňuje i na zemi. Tým viditeľnejším spôsobom sa nakoniec tá Božia láska prejaví na kríži, keď Boh obetuje svojho syna za nás. A možno aj preto práve pred oltárom, vedľa oltára jasličky s Ježiškom a vedľa oltára kríž, akoby s tým svetlom spojené. Aj to je symbolika Vianoc, ktorú nám možno zakrývajú tie rôzne vianočné ozdoby, svetielka, koledy. Ale Pán Ježiš neostal iba v jasličkách. Prišiel na zem, aby nás vykúpil. A aj to je predmetom vďaky týchto sviatkov. Na Boží hlas pozor dajte.
vzdialenosti. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k skrášeniu týchto sviatočných dní, či už výzdobom v kostole, upratovaním, spevom, úkolom. Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostupí na vás.